slobody, ktorú všetci fantasticky zvládli. A samozrejme návšteva prekrásnej domu a prijateľné slobody. Prenádherné fotky, krásny deň, boli horúčaví, takže to bolo úžasné. Jedna z prekvapujúcich aktivít, s ktorými sme sa pri prípravách trošičku obávali, ako to deti vezmú, bol čarodejnícky bál. Detka. Prekvapivo reagovali, my sme celý večer tancovali valčíky a neviete si predstaviť, ako tie deti proste tancovali, párové tance. Teraz sme mali prekrásny táborák s vyhodnotením. Opäť to bol taký, no a jednoznačná topka bol zrejme Netloval, ktorého ukážku vám teda aj v tomto záverečnom programe predvedieme. No a teraz pristúpime k tomu, že by som vám teda rada predstavila profesorský zbor. Ja prosím, aby ko mne prišiel pán riaditeľ Rockfordskej univerzity Albus Dumbledore. Primenujeme nám Tomáš Andrísek. Pani zastupkyňa riaditeľa profesorka Minurva McGonagallová, Bronka Palugová, profesorka lietania Rolanda Huková, Miška Šipetová, profesorka veštenia Septima Vektorová, Alexandra Milanová, doktorka z nemocnice svätého Hunga, Madame Poppy. Martinka Bucacká. Najväčší parádnik svojho tábora, profesor bielej mágie Zlatoslav Lodhár. A s hrdosťou vám predstavujem absolventa našej Rockfordskej univerzity a absolventa našich Lualandov, naša pravá ruka, jeden skvelý pomocník, Harry Potter Danko Valuš. Celý tento tím mi tak prirastol k srdcu. Nemali sme lepší tím pracovný proste v rámci tímovej práce na tábore ako tento rok. Všetkým sa skláňam, ďakujem vám za vašu ochotu, za vaše nasadenie. Boli ste kúzení, boli ste čarovní a chcem povedať, že toto, čo ste tu vykonali a predviedli a takto sa dá robiť jedine srdiečkom. Takže moc vám ďakujem. Inak teda dávam slovo mojej drahej Bronke, bez ktorej by Lualand nemohol existovať. Bronka Palugová, vedúca tábora. Madame Minerva, nech sa páči. Ďakujem pekne. A ja by som vám chcela predstaviť našu najvyššiu postavu v tomto tábore, ministerku mágie, Corneliu. Takže ja vám trošku približím to, čo sa tu dialo a ako sme si tu prežili tých krásnych 9 dní, lebo tuto už sú nastúpené naše fakulty. Prvý deň, keď sme sa stretli večer v astronomickej veži, triediaci klobúk rozdelil našich študentov do jednotlivých fakult, ktorých od toho dňa bojovali s nasadením života, riešili úlohy, zvládli všetko na jednotku s hviezdičkou a ako dopadla naša etapová hra, si povieme o chvíľu. Najskôr vám ich predstavím. Takže ako prvá sa predstaví fakulta Neklamor, ktorí nikdy neklamali, nepodvádzali a povedia vám teraz svoj pokryt, ktorý si sami v prvý deň vymysleli o svojej fakulte. Takže nech sa páči, Neklamor, váš pokryt. Ty. Neklamori neklamú, vždy pravdu hovoria, nikdy sa nevzdajú a nič ti neurobia. Pravda u nás víťazí, my budeme víťazi. Takže to je Neklamor, ich vedúca Simonka a ich pokryt. Druhá fakulta, ktorá stojí hneď vedľa nich, je fakulta, ktorá bola veľmi statočná. Neboli zbabelí a volajú sa Nezbabelín. Bojovali tiež s nasadením života a vymysleli si takýto pokryt. 3, 4. Ničoho sa nebojíme, večer rýchlo zahodíme, do boja sa pustíme, našom chorci nedáme. Ďakujeme za váš pokryt. Predstaví sa nám tretia fakulta a
táto je fakulta obetavá, obetodár a ich vedúca Ľudská, Ninka je jej sestra. A váš pokrik obetodár 3, 4. Sári, mári, lári, pári, my sme stále obetaví. Obetavosť poctivá je hej, hej, hej. Obetavosť poctivá je hej, hej, hej. Krásny, aj váš pokrik. Štvrtá fakulta v poradí, ktorá bola prekvapením, pretože v tejto fakulte sa stretli a triediaci klobúk tam vybral skoro samých chlapcov. Mali iba jednu jedinú babu, ktorá ale musela včera odísť, pretože už cestovala na ďalšiu dovolenku, takže bola to Aťka, spomíname ju tu chlapi, lebo to bola kvetinka vo vašej fakulte, ktorú ste si tam ochraňovali. A toto je fakulta, ktorá sa volá Dobropraj. A toto je ich pokrik. 3, 4. Dobré srdcia máme, nikdy nevyhráme. Veď to je náš výlet, je to riadny výlet. Poťahá nás k víťazstvu, aj keď má úzel z opasu. Prenamianý pokrik, taký Dobropraj, chlapčenskej fakulty, ale zvládli všetko výborne. No a ďalšia fakulta v poradí je fakulta, ktorá vždy počkala, ktorá sa nikde nenáhlila a je to fakulta Počkalón. A toto je ich pokrik. 3, 4. My sme silní počkalóni, dobrodružstvo sa nám páči, pretože sme dobrí hráči, a poďte sa nám páči. Takto sme mali Počkalón. Predposledná fakulta v poradí je fakulta Mnohodarus a ich vedúci Samko. A toto je ich pokrik. 3, 4. My sme štebrí sme, mnohodarov máme, mnohodarus je náš názov, my sme v tíme víťazov. No a posledná fakulta, veľmi skromná, naozaj skromná, uvidíte to aj z ich pokriku, je fakulta Malomil a tu je ich pokrik. 3, 4. Málo nám stačí, skromní sme všetci. Takže to bol pokrik, ktorý nám vždy dobre naladí, keď ste ho zakričali niekde. A naozaj boli zlatí, skromní. No a teraz vám prezradíme, čo sme tu vlastne všetko robili, ale ešte predtým si zaspievame hymnu. Aha, pardon.